Ako sa hovorí, nedáš gól, pokiaľ nestrelíš. Nezistíš, či má to dievča záujem, pokiaľ ho neoslovíš. A nezistíš, či ten biznis funguje, pokiaľ ho nevyskúšaš. Vždycky ten najťažší bod je ten prvý krok, ktorý keď spravíš, tak len udržuješ tempo, ktoré si nastavil. Ako si môžeš všimnúť napríklad tieto videá, prvé video mal dokopy možno nejakých 2000 pozretí a teraz som mal za posledný týždeň cez 30 000 pozretí. Není to nejak veľa, ale zase nie to ani málo. A keby prestane po tom prvom dni a poviem si, že OK, toto je pičovina, tak by som nezistil, ako je to na 63. dni. Chápeš, čo chcem povedať. Nenechávaj si zomierať svoje nápady, čo máš a to, aký si a to, čo chceš zanechať na tomto svete, pretože potom z toho trpí tvoja duša a viac ťa bude srať to, čo si nespravil, ako to, čo si spravil a ti to náhodou nevyšlo. Užívaj štvrtok, idem dať kliky. See ya.